Samuel Hlavaj dáva našim hráčom najavo, že sa končí rakúske oslabenie. Napriek tomu sa ešte do jednej palebnej pozície dostať môžeme. A to do gólovej. Otvárame skóre stretnutia. Ujímame sa nad Rakúšanmi vedenia 1-0 za slov Martina Gernáta. V brankovisku obetavo mu do toho zakľakol Nikl. Teraz trošku viac priestoru pre Samuela Kňazka, ktorý dá na gól. Strieľame gól, nebol to Kňazko, ale Miloš Kelemen, ktorý prestrelil Kikerta. Rakúšania, ktorí boli vyhrali, Reinbacher nestrieľal, namiesto toho pripravil palebnú pozíciu na modrú čiaru a tam zrejme prišlo k teču. Puk sa dostáva do rohu Koziska, odkiaľ to Rakúšania už naspäť pred našu bránku nedostanú. Prvý krôčik smerom ku kvalifikácii na olympijské hry 2026 sme úspešne zvládli a po veľmi dramatickom priebehu porážame Rakúsko 2.